Krásne. Si vy. Má dobré kopačky. Vysoký je. Daj poháda na kára! Pokud by ho tráfil, zabije. Veľmi pekne. Dobre ide to. Veľmi pekne ide. Kamerujem. On je vysoký a do kolena, víš, on sa k nemu dostane s nohami. Kolena mu zajmo, ale ty to je pekne. Ty to asi počína pekne. Vysoký piču. Ale koľko mu ustrhol? No, však pluje jak priebaň. No, ale 5 krát vyplul. Koľko ti vypluje? No, nech pluje zuby, nie hraničil. Ale ide pekne. Budeš teraz stylovo kúpať na ruky boda do piču. Dobre, dobre. Však ale s týmto a ti to potom dám. Daj to zastaviť. Preruš. Už to ide? To je ono.
Kukos, takéto pičové. To je ono! Výborne. To je ono. Zaklubuje často, vydrží. To vydrží, poď. To je ono. Veľmi pekne. Nádhera. Ticho to, normálne, ježiš. Nádherné to je. To bolo nádherné. Podľa mňa už je nahulený troška. Toto ešte jednu takú, už sa nepostaví dozadu. Cibron je tvoj! Vyčiaj si ju! Píkaj si, Citron! Citron, musíš ísť hore! Nenechaj si páku! Daj mu ten laket na trh, na cestvár! Áno, to je ono! Citron, kreveta! Citron, krevetu! Vstavaj! Bravo! Ako to je nám, Marko, piče! Citron, píkaj! Rozmýšľaj! Baka je raz! Baka! Zadaj! Pretoča nedostanú! Ruku cez steno mu daj! Citron, a ideš hore! Áno! Teraz sa to! Poď sa! Citron! To je nič! Ej! Poď sa! Ešte! Baka na tú ruku! Vyťahni si ju! Daj ju na tvár! Daj tú ruku na tvár! Poď na tú stranu! Dámy a páni, víťaz iba vďaka počítaniu v treťom kole za Octagon Fighting Academy Bratislava, Marek Bihárik.